Ak nedoručíte formulár, rodinné prídavky vám zastavia. Rodičia majú povinnosť nahlásiť, kto sa stará o ich ratolesti. Toto nahlasovanie sa týka tých detí, ktoré po 1. februári dovršili 3 roky. Rodičia majú formuláre doručiť najneskôr do konca nasledujúceho mesiaca, v ktorom sa dieťa narodilo. 31. jún bol posledným dňom, kedy tak rodičia mali urobiť v prípade, ak ich dieťa už dovršilo 3 roky v júni. Zamestnanci úradu práce posielajú rodičom, prípadne inej oprávnenej osobe tlačivo, ktoré má vyplniť. Deje sa to vždy v mesiaci, v ktorom dieťa dosiahne 3 roky. Ak si oznamovaciu povinnosť rodič nesplní, úrad práce mu vyplácanie prídavkov môže pozastaviť. Túto povinnosť zaviedli od februára a vyplýva z novely zákona o prídavku na dieťa, podľa ktorej sa malo predísť prípadom, kedy sa predškoláci stratili v systéme a boli týraní. Od účinnosti novely prišlo o prídavky spolu 23 rodičov. Úrady práce im ich začali opäť vyplácať až vtedy, keď bolo jasné, že sa o deti naozaj starajú a tlačivo iba zabudli poslať. Ak patríte do skupiny rodičov, ktorých deti už majú 3 roky, tak kontrola, či ste tento formulár už poslali, je určite na mieste.